Ahojte, ahojte, vítam vás v komeslepke 28. časti na hru Age of Empires 3. Pokračujeme druhým aktom toho druhého príbehu a Fire and Shell. Ideme teraz na misiu Reckoning. Reckoning. Tak zatiaľ to budeme hlavne teda proti rebelom, no. Help me. There's lots more men coming up behind us. Please, what'd save them. We should be able to hire some men in the saloon here. No snad ich stihnem teda. Čo to vyzerá, že nejaký nepriateľ? Tak zatím paráda. Tento. OK. Ja ani neviem poriadne identifikovať, ktoré budovy sú tu moje. Snad áno. Teda. To mi dá trošku prachu. To bude asi trošku horšie. Paráda. Zachráneno. Tyria na 5. 120. Ešte nie, ale tým horšie. Čo sa týka tých ľudí. Tak, zatím dobrý. Jdu zase z této strany, ha? Tak to tu nechám. Pošlím si na ty koně. Bude lepšie. What's your command? What you need?
What is your command? I'll do it. What you need? All right. Sure thing. Parádička. Yeah. I'm ready. Save us! What you need? All right. Okay. Sure thing. Watch out. The raiding party heading for our town. To je blbé. Ty kolty jako všetci používají. Či se musíš vrátit. Vždy si tam zastřelají. Si pošleme pro... Dva kanóny, môže byť. Tak tu máme ďalších štyroch. Vlastne drevo. No oni môžu len kopať, ty koks. As many villagers as we can. Let's get trading posts up and a railroad built to secure the region. Good idea. What trading posts we have? Richer will get. I'll get them. Tak. Okay. What you need? All right. Okay. Dobrý, a budeme si asi musieť kupovať. Drevo. Radrak. Dám ich tam trošku do obrany. Slušná. I'm ready. Attack. To battle. Yes. To battle. What you need, right? Yes. Attack. To battle. I'm going now. I'm ready. Right. Tak už chápem, na čo som potreboval nejaké. Posíli. Tak. To battle. I'm ready. Right. I'm ready. Attack. What you need? What is your command? I'm going now. Right. Attack. Ready.
Dobre, potrebujem proste viacerého vojakov. Dve dela tam, tento ešte stavia, dobre. Keď zatiaľ by to takto šlo, ale je to dosť masaker teda. To postaví ty kokso. Ja budem dúfať, že ich to dostatečne zdržia. Kokslo, to je strašné. A nemáme tých ukostrelcov. Čo ako pochcípali, alebo čo? Asi jej. Ty vole. Mohli by to zničili. Ja iba rozmýšľam, čo je to za problém. Ale že nemám drevo. Pane Bože. Díky Bohu. Takže to bolo strašné. Strašne náročné to bolo. Neviem, čo ma čakať ďalej, ale dosť sa toho bojím, ty kokso. Ešte s touto náročnosťou. Tej dragúnov. Dva míry. To je zbytočné asi.
si dám. Zní fajn. Deck builder. Asi v pohodě. Asi tak. Jo, dobré. Fajn, dámy a páni, to bolo z tej časti, ale všetko, úplne sa vám páčilo, nechajte nejak to like, nejaký odber. My sa vidíme u ďalšej časti, kde budeme pokračovať príbehu zatiaľ. Čau, čaute.